Cestovanie je hobby, ktoré mnohí z nás milujú. Ak cestovanie dokáže zarábať peniaze, o to viac ho budeme milovať. Ale akým spôsobom sa dá cestovať zadarmo a aké wow efekty dokážete prinášať ľuďom prostredníctvom cestovania, o tom nám porozpráva môj dnešný host Erik Pastor, špecialista na cestovanie. Erik, vitaj. Ďakujem za pozvanie, každého vítam. Ja sa teda hneď na úvod, budeme sa rozprávať o cestovaní, spýtam, aká je tvoja vysnívaná destinácia? Ďakujem za otázku. Moja prvá taká vysnívaná otázka je Bora Bora, ostrovy, pretože už ako dieťa som to mal aj na billboardoch, alebo som videl všelijaké pekné obrázky aj cez internet a stále ma to tam ťahalo, že áno, že aké by bolo dobré raz vyskúšať sa zobúdzať na pláži, pri mori, alebo aj na oceáne v takom maličkom domčeku, že ako by to malo byť. Samozrejme viem, že toto sa dá dosiahnuť aj na Maledivách, ale Bora Bora je predsa taká záležitosť asi pre každého, že taká luxusnejšia a taká vysnívaná. Asi preto, že je to od nás ešte o mnoho ďalej ako Maldivy. Áno, je to tak. Ako si sa ty dostal k tomu, že si sa stal špecialistom na cestovanie, keďže ja o tebe viem, že pochádzaš z takého rodinného podnikateľského prostredia, ale venujete sa nejakému úplne inému segmentu? Áno, je to tak. Keďže ako dieťa ja som už vyrastal medzi podnikateľmi, aj moji rodičia sú podnikatelia, a náš gro business je o tom, že vyrábame betón ako v stavebníctve a videl som tu možnosť, že áno, ako riadiť ľudí, ako byť príkladom iným ľuďom, ako ukazovať smer. Keďže ako 18 alebo 19 ročný som začal podnikať a vyskúšal som sám seba v istých odvetviach, nevedel som si to predstaviť, aby som pracoval pre niekoho iného, aby mi niekto dirigoval môj život a hovoril do toho, že čo musím robiť, ako musím robiť, aby som zajtra na 8 alebo na 7 prišiel do roboty a potom padne tá hodina, 4 hodiny, tak môžeme ísť domov a doma si pozerať telku a potom na druhý deň zase to isté a takýto, alebo do takéhoto kolobehu, aby som zapadol, tak to som si nevedel nikdy predstaviť. A videl som áno aj to, že moji rodičia ako podnikajú, ale ma to veľmi nemotivovalo ten spôsob, ako napríklad môj otec podnikal, keďže som ho ako dieťa nevidel veľmi často. On stále pracoval a ako 20-25 ročný som pochopil to, že prečo to on robil takýmto spôsobom, prečo som ho nevidel v mojom detskom živote a prečo sa nevenoval mne aj môjmu bratovi toľko času ako napríklad iným ľuďom, mojim rovesníkom, ich rodičia alebo ich otcovia. A dostal som vlastne tú odpoveď, že áno, že vybudoval nejaké podnikanie, nejakú akože veľkú firmu, kde už momentálne máme viac ako 30 zamestnancov. A prišlo mi to do hlavy, že áno, vybudoval aj nás ako rodinu, alebo zabezpečil nás ako rodinu, že sme fakt ako nemuseli trápiť vo svete z finančného hľadiska. Čiže aký je vlastne taký ten mindset vyrastať v rodine v podnikateľskej, kde sa podniká, kde ty teda hovoríš, že už si vlastne akože nevedel predstaviť, že by si chodil na 7 do práce alebo robil tak, ako sa hovorí, od 9 do 5. Dalo ti to nejakú výhodu oproti tvojim rovesníkom? Takýto podnikateľský mindset? Ja si myslím, že áno. Pretože aj ja som sníval veľakrát, čo všetko dosiahnuť a rozmýšľal som nad tým, že ako to dosiahnuť. A nepovedal som si to, že áno, mne to stačí. A keď budem zarábať 500 eur, alebo 800, alebo 1000 eur, tak mi to stačí a nejak sa z toho vyžijeme. Ale nie, ja stále aj chcem dosahovať oveľa väčšie výsledky a áno, chcem dosiahnuť oveľa väčšie výsledky ako moji rodičia alebo môj otec. Aby som to ukázal, že áno, že aj mne sa to podarilo a hlavne, čo ma veľmi fascinuje, že chcem ísť na medzinárodný, na globálny trh a vybudovať tam medzinárodné podnikanie a takú firmu, z ktorého budem mať príjem aj slobodu z celého sveta. Čiže ty si v podstate nedávaš limity v rámci toho tvojho sveta, hej? Že to podnikanie ti
kvázi otvára tú cestu rozmýšľať vo veľkom. Správne to chápem? Áno, správne. Našiel si akú cestu? Takú, ktorá splní tú tvoju víziu, o ktorej rozprávaš, podnikať medzinárodne, dosiahnuť nejakú tú slobodu, pracovať vtedy, kedy ty chceš a na nejakých väčších cieľoch. Priblíž nám to. Dobre. No ja v roku 2016 som začal ako v našej rodinnej firme. Tam som sa naučil ohľadne technológie betónu a len to bolo už také, už som to cítil, že už je to taká robotická práca, taká monotónna práca, každý deň to isté, v okrese Nové Zámky a riešime vlastne každý deň tie isté výzvy, tie isté problémy. A treba vedieť, že v Lani pred Vianocami v roku 2022 ma navštívil jeden môj dávny kamarát z Maďarska, ktorý prišiel s tou myšlienkou, že poď Erik, je tu cestovný ruch, budujeme tu jeden rezervačný portál medzinárodný a chceme ti ukázať, že aký je v tom potenciál, hlavne na medzinárodnom trhu a že ako môžeme mať podiel z toho, keď my vybudujeme túto komunitu a vybudujeme túto platformu medzinárodnú, tak my z toho môžeme zarábať peniažky, že áno, že ľudia budú cestovať celosvetovo a my z toho budeme dostávať každý deň nejaký podiel. Tebe sa za pol roka, čo si vstúpil do tohto podnikania, o tebe teda viem, že sa ti podaril 200 000 obrad, tak nám skús povedať, že v podstate, že ako sa to dá vybudovať podnikanie, v ktorom ty cestuješ zadarmo a vlastne robíš to, čo ťa naplňa. Áno. No, začal som toto podnikanie v cestovnom ruchu od februára tohto roka a áno, je to tak, podarilo sa mi taký obrad spraviť. Ale kvôli čomu sa to podarilo? Vieme to, že cestovanie, každého to baví, každý to chce. Ten, kto mi povie, že on nechce cestovať, tak buď na to nemá peňažné prostriedky, alebo len klame. Lebo každý to má ako už aj dieťa v sebe, aj v duše to máme, že chceme my pozrieť na ten svet, že kde žijeme, ako vyzerajú iné kultúry. Možno, že ich vieme aj spoznať, alebo ich chceme spoznať. Dá sa tak, že treba vlastne ukázať ľuďom tie možnosti, alternatívy, ako môžu oni cestovať, ako si môžu robiť tie svoje rezervácie. Keďže táto myšlienka je o tom, že my vytvárame jeden globálny rezervačný portál, na ktorom združujeme aj chceme mať do budúcna všetky cestovné turistické služby, ktoré si môže klient zabezpečiť a vyklikať si sám. To znamená, keď si chce zarezervovať hotel alebo ubytovanie, chce si k tomu zakúpiť letenku, k tomu si treba nastaviť nejaký transfer, ktorý nám zobere vlastne do hotela. Potom, keď sme v nejakej destinácii, tak si chceme tam pozrieť nejaké múzea, nejaké hrady, nejaké zaujímavé miesta, tak aj na tieto zaujímavé miesta si vieme kúpiť lístok, vstupenku a samozrejme máme aj športové podujatia. To znamená, že všetky cestovné služby na jednom mieste, aby sme to našli na jednom portáli a veľmi ľahko si ich iba vyklikáme, nastavíme sa tam svoje požiadavky, ktoré chceme mať a ideme. Keď si sa dozvedel o tomto portáli, ja môžem povedať, že my konkrétne hovoríme o spoločnosti Fireflies. Keď si sa teda dozvedel o tejto myšlienke, že je tu nejaký portál, ktorý chce práve alebo združuje tieto všetky cestovné služby na jednom mieste, čiže človeku, užívateľovi šetrí aj čas a aj peniaze. Čo bol taký ten najväčší argument toho, že ťa to presvedčilo, že to má potenciál a že sa v tom vidíš? Ten najväčší argument bol ten, že som sa pozrel na ten trh, globálny trh, čo robia ľudia. Keďže vieme, že žijeme v dnešnom svete veľmi rýchly život, všetko sa digitalizuje a už veľmi veľa ľudí si rieši tie svoje dovolenky cez internet. A práve túto myšlienku využila firma, aby dala tým ľuďom aj do mobilu, aj do počítačov vlastne na jednu stránku, aby to sprístupnila vlastne pre ľudí, pre cestovateľov. Kľúčom je teda cestovať, ale byť za to aj odmenený. Áno? Áno. My sme teda spomenuli nejaké číslo obratu.
Ako sa dá k takémuto obratu za takýto krátky čas priblížiť? Ako sa dá k tomu dostať? Akým spôsobom sa tebe podarilo okolo seba vybudovať takú komunitu alebo nájsť takých ľudí, ktorí nielenže radi cestujú, ale v podstate dokážu vnímať to cestovanie skoro ako aj podnikanie? Vlastne veľmi jednoducho, keďže som sa pozrel aj ja okolo seba, koho poznám, akých ľudí mám okolo seba, aj známych, aj vlastne to okolie, tak moja jediná úloha bola taká, aby som dal na vedomie týmto ľuďom, že áno, mám v ruke taký nástroj, s ktorým si vedia oni vybaviť tie svoje vysnívané dovolenky a iba som im ukázal tento rezervačný portál fireflies.com, že áno, ako si môžu oni využiť a nastaviť si pre seba a pre svoju rodinu tú samotnú dovolenku. A keďže vieme, že niekto míňa 500 eur možno, že za jeden rok na tú dovolenku alebo na jednu dovolenku, aby si zobralo zo sebou aj svoju rodinu, niekto míňa 1000, niekto tisícky alebo 5000, 10 000. Samozrejme je to o každom človeku, ako o každom jednotlivcovi, že akú má cestovnú kultúru a koľko míňa na tieto dovolenky. Takže takýmto spôsobom sa dá veľmi rýchlo spraviť veľké obraty. Čiže nájsť vlastne tých správnych ľudí. A kde ich teda hľadáš? Podľa mňa nemáš ich všetkých v mobile. Momentálne využívam možnosti na internete, na sociálnych sieťach, tiež aj z telefónu, samozrejme. A veľmi rád sa zúčastňujem v takýchto networkingových organizáciách, ako je aj BNI. A vlastne tam sa zoznamujem s ľuďmi, s podnikateľmi a budujem si tam dôveru. Lebo u mňa je asi tá prvoradá vec, aby sme si vybudovali dôveru a potom prichádza až ako druhá možnosť, že áno, kto čomu sa venuje a v čom nám vie pomôcť. Je takýto rezervačný systém, povedzme, vhodný aj pre ľudí, ktorí necestujú až tak intenzívne, či už za pracou alebo v rámci svojho voľného času? Určite. Ako som hovoril, je to o každom človeku alebo o každom jednotlivcovi individuálne. Niekto míňa možno, že iba 100 eur ročne alebo mesačne. Niekto 500, niekto 1000, niekto 5000 a sú aj ľudia, koho aj poznáme, ktorí míňajú ročne viac ako 100 000 eur na dovolenky alebo na letenky. Čiže je to v podstate ako, že ten tvoj zákazník je široká škála ľudí. Hej? A nemusí to byť len podnikateľ, môže to byť fyzická osoba, ktorá povedzme len z času na čas cestuje alebo má to cestovanie ako záľubu. Áno, presne tak. A čo je tá pointa toho celého, že ten náš portál alebo naša firemná kultúra vytvorila tú možnosť aj pre jednotlivcov alebo pre takých ľudí, ktorí iba raz ročne cestujú, že ako to môžu spraviť z dlhodobého hľadiska zadarmo. Takže to je tá pridaná hodnota aj pre tých ľudí, ktorí iba fakt, že raz si to môžu dovoliť ročne, aby si zobrali svoju rodinu na dovolenku, že áno, keď uchopia tú možnosť a samozrejme budú o tom hovoriť tomu svojmu okoliu, že áno, oni ako využívajú tento portál, ako cestujú, ako si to vybavujú a samozrejme odporúčia týmto ľuďom, svojmu okoliu, tento náš rezervačný portál, tak náš marketingový plán je tak nastavený, že ten človek, ktorý odporúčil túto platformu svojim známym alebo svojmu okoliu, takže z tých nákupov on dostane taký maličký podiel, z čoho sa môže stať, že tá samotná jeho dovolenka už bude zadarmo. To znamená, že v podstate je to taký nejaký provizný systém a tento rezervačný portál je na pozvánky alebo všeobecne? Naša platforma funguje na pozvánky, keďže máme uzatvorený registračný systém. To znamená, že zvonka človek, ktorý iba uvidí raz túto platformu a pozrie sa na túto web stránku, že ako to vyzerá, on sa nevie registrovať. Keď sa on chce dostať do tejto komunity a chce využívať tie veľmi pekné, veľmi dobré ceny, tak samozrejme je potrebná k tomu registrácia. Ale registráciu vie dostať od niekoho,
kto ho pozve na túto platformu, pretože firma tým spôsobom a tým pádom bude vidieť, že kto koho pozval na túto platformu a komu má potom zaplatiť za reklamu, ako áno, províziu. Rozumiem. Ty hovoríš o tom, že hľadáš teda ľudí aj okolo seba a už si spomenul BNI. My sme v podnikateľskom podcaste Spolu lepšie rastieme, kde hovoríme o podnikateľskej platforme BNI. Ja len teda priblížim pre tých, ktorí nás možno počúvajú po prvý raz alebo sledujú, že BNI je podnikateľská platforma, ktorá združuje podnikateľov, ktorá združuje ľudí, ktorí sa chcú prepájať a hľadať nejaké obchodné prepojenia. Ty si členom veľmi krátko, ale dokázal si to veľmi zúžitkovať. Skús nám, prosím, trocha viacej priblížiť to, že v čom ti tá filozofia BNI pomáha rozvíjať svoje podnikanie? Ďakujem za otázku. Áno, som veľmi krátko v tejto organizácii a presne som od konca marca alebo od apríla. A ja som sa stal vedome členom, alebo som sa pripojil vedome k tejto organizácii, lebo som už o tom počul v minulosti, že čo chce vytvárať aj BNI aj na Slovensku, aj medzinárodne. A veľmi sa mi zapáčila tá myšlienka. Ja som si hneď povedal, aj som zavolal môjmu detskému kamarátovi Tomášovi Štegmárovi, že počuj, ja sa chcem pripojiť k tejto organizácii, pretože som uvidel tú možnosť, že ako môžem aj ja pristúpiť na medzinárodný trh a samozrejme v tomto biznise, v ktorom aj ja pôsobím, je to ideálny nástroj na to, ako sa zoznámiť s ľuďmi v zahraničí, z iných krajín a možno, že mi vedia pomôcť v tom, hlavne v expandovaní v týchto krajinách, v ktorom oni žijú. Ja len doplním, že Tomáš je obchodný riaditeľ spoločnosti BNI Slovensko. Hovoríme teda o tom, že BNI spája ľudí a pomáha napredovať podnikateľom. Ty teda vlastne vidíš ten najväčší potenciál v expanzii, medzinárodnej expanzii. Čo pre takého podnikateľa, povedzme takého bežného slovenského podnikateľa, v čom vidíš ty výhodu BNI Slovensko? Určite v kontaktoch na tom, že ako si môžeme pozdieľať svoje kontakty, ako môžeme dopomôcť k tým začínajúcim podnikateľom, aby aj oni získali nejaké kontakty do plusu. Možno takých ľudí, ktorí im vedia pomôcť v ich cestách, že ako rásť, ako ísť ďalej. A kto vie, že to aké výzvy rieši. Každý jeden človek rieši iné výzvy a nevieme, že na koho dostaneme kontakt, ktorý nám vie akurát pomôcť za 2 minútky s tou našou výzvou a nemusíme sa s tým trápiť možno že týždne, mesiace alebo roky. Ty si okrem toho, že si členom BNI, takého toho klasiku, tak si aj zakladajúcim členom skupiny BNI Select. Aký je rozdiel byť v skupine Classic medzi, povedzme, drobnými podnikateľmi a byť členom BNI Select, ktorá sa fokusuje na podnikateľov s obratom od 3 do 30 miliónov eur? Taký prvotný rozdiel vidím v tom, že v BNI Selecte fakt každý človek, ktorý začína s podnikaním, môže sa pripojiť tam, môže dojsť sa pozrieť, ako to vyzerá, ako to tam ide a títo ľudia riešia úplne iné výzvy. Kým v BNI Selecte fakt tam sa stretávame už s tými väčšími podnikateľmi, ako to nazýva veľmi veľa ľudí, a hlavne s takými, ktorí už majú fakt, že viacročné skúsenosti aj v podnikaní a nás vedia posunúť na také, alebo k takým informáciám, čo možno, že tí začínajúci absolútne ešte sa nestretli s takými výzvami alebo s problémami. A títo väčší podnikatelia nám môžu v tom pomôcť, že áno, ako rýchlo preskákať isté schodíky a ako urýchliť aj to naše podnikanie. Čiže mohli by sme skôr povedať, že BNI Classic je o nejakých takých informáciách, o nejakých nástrojoch, ako podnikať, a kým BNI Select je už skupina o tých možno typoch, radách a nejakom takom už inom podnikateľskom zmýšľaní a napredovaní. Určite súhlasím s tým. A ešte by som doplnil tú informáciu,
že možno, že tí začínajúci podnikatelia nemajú okolo seba také kontakty, ešte si to nevybudovali, aj tie skúsenosti v tomto podnikaní, kým v BNI Selecte už tí podnikatelia, ako som povedal, už majú viac ročné skúsenosti, už majú aj iné okolie alebo iných typov ľudí okolo seba vybudovaných a vedia nám možno, že oveľa rýchlejšie pomôcť. Vnímaš aj nejaký rozdiel v dynamike tých skupín? Ešte až tak nie, aby som bol úprimný. Takže aj ja sa ešte zaučám aj v BNI, keďže som dosť mladý člen v BNI, ale všetko vnímam, učím sa rýchlo a veľmi ma nadchýňa aj táto filozofia, aj myšlienka, to, že áno, chceme meniť tú kultúru podnikateľov a podnikania aj na slovenskom trhu. Nie len medzinárodne, ale fakt aj toto na Slovensku. Ja sa ešte teda vrátim k tomu cestovaniu a prepojím to na to BNI, pretože ty si pred veľmi krátkym časom sa vrátil z Madridu, kde sa konala medzinárodná BNI konferencia. Je to teda o niečom inom. Skús nám priblížiť takú tú atmosféru toho medzinárodného podnikania. S akými podnikateľmi si sa stretol, s akým nastavením, s akými témami si sa stretol v rámci svetového podnikania a trhu. Áno, bolo to fantastické, aj motivujúce sa zúčastniť takéto medzinárodnej konferencii a veľmi veľa mi to dalo. V čom? Stretol som sa tam veľmi otvorených ľudí, otvorených podnikateľov a to, že aj oni ako vnímajú nás, že áno, sme maličká krajina, ale veľmi sú tí ľudia priateľskí. A fakt, každý sa pýta, že ako nám vedia pomôcť, ako ti vieme pomôcť, Mirka, v tom podnikaní, či chceš expandovať do našej krajiny alebo inde a vedia nás spájať aj s inými ľuďmi z iných krajín. Takže veľmi sú otvorení. V čom to bolo také motivujúce a inšpirujúce? Ja sa ešte k tomu vrátim, pretože cítim, že ty to tak ako s veľmi veľkým nadšením rozprávaš, aj vidím, že sa ti vždy rozžiari tvár, ale chcela by som možno ešte viac aj pre našich poslucháčov a divákov priblížiť, v čom je tá BNI konferencia taká výnimočná. Hlavne ako prvé, čo mňa chytilo, to, že fakt máme na dosah, že rukou vieme chytiť tých ľudí a hlavne spoznať ich kultúru, že nemusíme ísť do každej jednej krajiny, odcestovať alebo vycestovať a tamto vyskúšať na vlastnej koži, ale fakt stačí ísť na takúto konferenciu medzinárodnú, kde sú ľudia zo 70 krajín sveta a každý si tam odprezentuje tú svoju krajinu, v čom je výnimočná, čo oni robia, ako vnímajú svet, ako vnímajú ľudí a hlavne aj podnikateľov. A pre mňa toto bola asi taká úžasná vec, čo som zažil. Čiže na takejto konferencii, povedzme, sa búrajú tie limity toho podnikateľského zmýšľania, toho podnikateľského sveta, alebo povedzme aj tej lokalizácie, kde ten biznis robíš? Áno? Je to tak? Áno, presne tak. Dobre, ja sa ešte spýtam, čo si odniesol pre svoje budúce podnikanie z takejto konferencie? No, ako prvé som odniesol veľmi pozitívne vnímanie ako na tú celú organizáciu. A prišiel som na to, že fakt ako Slováci sa musíme veľmi veľa učiť na to, aby sme boli otvorenými a hlavne aj ako podnikatelia musíme byť otvorení a nechať tú dôveru v iných ľuďoch. Pretože my sme zvyknutí na to, že každý nám iba hádže polena pod kolena a závidia nám ľudia, že áno, kto čo dosiahol a v iných krajinách to úplne není tak. Takže oni sú nadšení a tešia sa spoločne z iných ľudí, ktorí dosahujú úspechy a aj tlieskajú a sú uznaní. Mňa toto fascinuje aj najviac, aby sme dostali aj to uznanie od iných ľudí, aby vedeli o tom, že áno, kto sme, čo sme. Som Erik zo Slovenska a aby poznali aj takýmto spôsobom aj mňa, aby som
nechal tú pečiatku vo svete. Ja sa ešte spýtam, predtým, než si poznal BNI, ako si ty vnímal spoluprácu naprieč podnikateľskými subjektami, ktoré sú povedzme z jedného podnikateľského odvetvia? Vnímal si to ako konkurenciu, alebo bola tam aj nejaká taká výzva na spoluprácu? A ako to vnímaš teraz, keď si členom skupiny BNI? No určite som to vnímal ako konkurenciu, pretože na Slovensku je taká kultúra medzi podnikateľmi, že áno, silnejší pes vyhráva, ako sa to hovorí, a keď nespravíš ty, alebo keď nevyhráš ty, tak vyhrá niekto iný. A na tomto na medzinárodnej konferencii som videl tú podporu medzi ľuďmi, že fakt si pomáhajú jeden druhému, pretože tá filozofia spočíva v tom, že spoločne sme silní a najprv, aby sme dali tomu druhému človeku, lebo veríme v tom, že nejakým spôsobom, možno že z druhej strany, my to dostaneme tiež naspäť. Ja sa teda ešte vrátim potom znova k tomu cestovaniu. Dobre. Prostredníctvom tohoto, čo si teraz ty povedal. Tak čo ti dáva to cestovanie skrz tie skúsenosti iných ľudí? Aké wow efekty zažíváš pri nejakej tej spätnej väzbe? Asi to by som povedal k tejto tematike, že veľmi veľa ľudí to vnímalo nadšene, keď som im hovoril o mojom biznise, že áno, že cestovný ruch. Keďže veľa krajín žije z cestovného ruchu a majú najväčšie príjmy práve z tejto odvetvia a preto to brali aj nadšene, áno, že v čom sa my usilujeme, čo chceme vybudovať do budúcna a čo máme už aj momentálne v ruke, keďže už teraz tá naša platforma združuje, alebo je na jednom mieste, máme najväčšiu hotelovú databázu na svete, čo nikde inde není na jednom mieste. To znamená, že máme viac ako 5 milióna hotelov na našom portáli. Máme 800 leteckých spoločností. Máme 40 000 víl apartmánov celosvetovo, ktoré sme dostali takým spôsobom, že naši klienti môžu tak cestovať a vyberať si vily, apartmániky celosvetovo, tieto týždňové pobyty, že za servisné náklady. A tieto ponuky nebudeme vedieť ani porovnať nikde inde, lebo sú to u nás. Mm-hmm. A už teraz sa usilujeme na to, že nie len byť jedna cestovná platforma na trhu, ale chceme byť tá cestovná platforma, lebo oveľa viac vecí a možností vieme dať tým našim klientom. To nie je len o cestovaní, ale o životospráve a o štýle. Uh-huh. A kedy nastal ten moment, že si sa absolútne stotožnil s tou víziou spoločnosti Fireflies? Teoreticky hneď vtedy, keď som uvidel prvé korunky z toho, čo to prinieslo. Vyskúšal som viac služieb, čo ponúka táto platforma, aby som sa uistil že to funguje, že to ide, že to má význam a samozrejme vtedy, keď aj človek ušetrí na tej dovolenke pri vybavovaní a nemusí zaplatiť viac peňazí za to isté niekde inde. Takže toto je aj tá pridaná hodnota toho celého. A keď človek zažije to, že áno, samozrejme spraví nejakú maličkú aktivitu, že to zdieľa so svojím okruhom ľudí, ktorí tiež pôjdu na tú dovolenku, tak ja dostávam také benefity, že iba musím kliknúť a vybrať si destináciu, že kam máme ísť a nemusím fyzicky za to zaplatiť. Ja si myslím, že toto je fantastický pocit a hlavne aj to, keď aj rodinku vieme zobrať so sebou a ukázať aj deťom, že áno, existujú aj iné krajiny, iné destinácie, nie len Slovensko a Nové Zámky. Kam povedú tvoje ďalšie cestovateľské kroky? No, v blízkej budúcnosti máme v pláne ísť do Dubaja, lebo chcem, aby aj moje deti a hlavne aj moja manželka vyskúšala na vlastnej koži, že aký je Dubaj, aké mesto. Ja tomu hovorím, že je to mesto budúcnosti. Čím ťa to fascinuje, tá lokalita? Ja som už tam bol raz. Mňa chytila to moderné vnímanie. Mm-hmm. Fakt, ľudia sú tam otvorení. Tam kriminalita je nulová. A
vlastne to moderné veci, technológie. Keďže ma stále fascinujú technológie, nové veci, inovácie, tak práve preto. A potom samozrejme máme v pláne v máji ísť do Mexika, pozrieť si Cancún, biely pláž, biely piesok a plánujeme ísť aj budúci rok v novembri. A bude tam tiež BNI, medzinárodná konferencia na Havaji. Takže krásne plány na cestovanie. Čo najviac, povedzme, ešte chceš odovzdať svojim deťom v rámci či už cestovania, či už podnikania, akú tú filozofiu by si rád preniesol na svoju nasledujúcu generáciu, čo teba teraz momentálne tak najviac fascinuje? Aby sa nebáli ísť a vyskúšať veci, aby boli otvorené tie moje deti, aby vyskúšali veci na vlastnej koži. Pretože z toho sa učí človek. My im darmo môžeme radiť a ukazovať cestu, že akým spôsobom, ale ja som prišiel na to, že darmo nám niekto hovorí nejaké dobré rady a ukazuje tú cestu. Aj tak vtedy sa to naučíme najlepšie, keď to vyskúšame a budeme mať z toho vlastné skúsenosti. Takže to je aj taká moja rada pre moje deti, aby fakt vyskúšali veci, zažili veľa zážitkov, aby mali skúsenosti a z toho potom vyvodili, že čo je pre nich pozitívne a čo chcú robiť a čomu sa chcú venovať aj do budúcna. Ja si myslím, že toto je najkrajší záver nášho podcastu, aký si môžeme prijať, s takýmto pozitívnym nadšením, emóciou a s takouto krásnou pozitívnou víziou ukončiť naše spoločné rozprávanie. Ďakujem veľmi pekne za tvoje nadšenie a za zdieľanie tvojich skúseností a vízií a želám ti aj všetkým tvojim víziám, aby sa ti naplnili. Rado sa stalo. Ďakujem za pozvanie ešte raz. Pekný deň vám prajem. Ďakujem všetkým vám, že ste nás počúvali, prípadne sledovali na našom YouTubeovom kanáli. A ak chcete počuť zaujímavé príbehy a informácie zo sveta podnikania, neváhajte nás odoberať a prípadne aj zdieľať medzi svojich známych. Budem sa tešiť do ďalšieho počutia.